Ahojte ľudia, vítam vás u nového videa Fortnite. Teraz ideme padať. Dajte môjmu kamarádovi aj odber, on tu hraje tiež so mnou. Pozdrav, Autko. Dobre. Spadol mi mobil. Lebo ja ešte nemám kameru. Ja som bol preč. Decha, vy keď chcete natočiť video, tak už dneska nebude žiadne, lebo už ste ich dostali veľa a musím si aj oddychnúť. Odo mňa ešte nie, ty vole, po mne tu už hneď šutia. Ja som hneď dopadol a po mne tu hneď šutili. Dobre, tu som počul. Druhú aj vyniel, tu nič moc, lekárničko nebereme, ani tu prišlo, to je hrozná, ty vole, a už tu po mne hneď šutí zase ten typek. Ty vole, hehe. Pardon YouTube, ja som to nemyslel vážne. To vám nehovorím, diváci. Ty vole. Autko, ty tiež natáčaš? Nie. A prečo? Nacítam si porejšie ako. Keď budem mať viac peniazy, ja skúpim kameru. Dobre ľudia. Dneska už mi to Paťko stačilo. Ja ešte natáčam všetko som. Dobre. Tak. Keby ste vedeli voľaké rady, tak mi kľudne môžete napísať. A presne tak nejaké buchy, alebo tak. Lebo my s Paťkou budeme zahrať otázku hrať. Dobre, dokol som jedného. Áno. Zabil. Paťko, ty si bol fajtíš? Áno. Mám zatiaľ len 2 kily. Mám ešte 0. Ani poriadne nemám kily. Dobre. Počkaj, Paťko. Ťaj. Dobre, ideme sem kúknúť. To bol síce môj kamarát, ale videl som tam truhlu, ktorú tam zabudol. Ja som ti tam nechala, to bude pre teba. Dobre. Tuto, aj ty si to nechal pri sam truhy, Jure. Aj tie modré. Tie som si ani tam nevšimol. No čakáš, že si nevšimol. To nie je akože snajperka, ale niečo podobné. Aha. Ja som videl takú zbranianu, ak sa to volá. Ľudia napíšte, ja som to vygumoval z hlavy. Ak sa to volá. A tu je. Čo ťa vlastne sleduje? A niekto oživoval. A niekto niekoho oživoval. Ty vole, máme túto blbú zbraň. Kde si? No tak. Dobre, tu vyhadzujeme. Zajtra sa tešte na nové video, samozrejme. Povedím, že aj odo mňa. Aj od môjho kamaráta, on sa volá na YouTube Alexander Dudaš, veľké A a veľké D a je tam medzera, nezabudnite. A má zatiaľ len 2 odberateľe, tak mi prosím vás pomôžte. Možno bude mať už viac, tak sa nečudujte, prosím vás. Dobre, podporte prosím vás môjho kamaráta. A my pokračujeme. A ja mám trochu viac, ale prosím vás, tiež ma podporte. Ja mám len 27 či 28 odberateľov. Možno budem mať tam tiež už viac po tomto videu. Vieš, čo som povedal mojim toto? Čo? Kto ma ešte sleduje? Kto? Keď ma niekto chce sledovať, ja som povedal, že kam chcete, nech nám napíšu lokáciu a my tam budeme padať. To som tam povedal. A môj kamarát má taký skvelý plán, že
to, že akú lokáciu napíšete, tak tam môžeme padať. A keď napíšete meno Patrik a Alexko, tak dostanete na komentáre srdiečko. Ne, nevadí. Išiel by som do lobby a ja by som začal tiež mohol začať. Točiť? Točiť? Dobre, tak ešte natočíme jedno video, nezrušajte to, prosím vás. Ukážem vám môj najlepší dance. Takýto. Neviem, že či ho vidíte moc. Ešte raz to, Alexko, povedz. Že keď chcete, povedzte mi, ja natočím, keď mi dáte 5 lajkov, tak ja vám natočím, že pôjdem na ovládač hrať. Keby niečo neviete, tak ja hrám na klávesnici už dosť dlho. A ľudia, preto som akože nenatáčal videa, lebo som dostával aj málo odberov. Viete, a chcel som si dať aj takú menšiu pauzu, tak prosím vás, podporte tento kanál aj môjho kamaráta kanál. Ja už som vám to síce hovoril v tomto videu, prosím vás, podporte. Mal som síce 30 odberateľov, ale teraz mám už 28. A ospravedlňujem sa vám, že som nenatáčal videa. A keď teda napíšete naše mená, Patrik a Alexko, tak dostanete na komentári to srdce. Dobre. Mne sa zdá, že ja som sa natočil nejaké videá, že kde som sa odhalil, ale vymazal som ich niektoré. Neviem prečo proste. Ale natáčal som proste videa s mojou tvárou. Niektoré, možno tam ešte niektoré zostali. A ja som vám hovoril v niektorých videí, že dajte 100 000 odberov a za toľko sa odhalím. A vidíte, odhalil som sa aj skôrej. To máte voľakých shortov. A pozrite sa prosím vás na moje prvé video. Má to 9 minút, to nie je až tak moc veľa. Tak prosím vás, na moje prvé video, jak som tam hral GTAčko. Prosím vás, pozrite sa tam. Dobre, mám dať ready? Ja som dal. Á, dobre. Ja čakám ešte na chvíľu, keď dohovoríš. Dobre. Ešte môžem povedať, že to je ľudí. My tu niekedy... Tak si založíme si reakčný kanál, keď budete chcieť. Áno, budeme reagovať a založíme si aj reálny kanál, že akože real kanál, akože tam budeme natáčať zvonku veci, že Alexko? Môžeme si ho? Áno. Dobre. Dobre, ja už som tu. Dáme si s mojím kamarátom pestičku. Alexko, môže prezradiť, že to som ja bol to UFO? Alexko, počkaj. Alexko. Haló. Alexko. Počujeme sa? Alexko. Haló, Alexko. Počujeme sa? Alexko. Haló. Tak, môžeme padať napríklad. Kde by sme tak padali? Poradte nám, že či tá pumpa je dobrá na padanie.
Alexko, však padaj. Alexko, už si mal padať. Na pumpu. Áno. Alexko, môžem prezradiť, že to som bol ako UFO? Či nie? Môžem prezradiť, že to som bol ako UFO? Dobre. Dobre, nevadí, aj tak sú to moc není. Dobre, správne? Dobre. Ale vykradol som aspoň tú benzínku. Keď chcete, dajte nám niekoľko lajkov a budeme vykradnúť banku. Alebo dajte lajky, kde vám ukážem, ako správne zničiť vlak. A musíte aspoň 10 lajkov. Je vám to jasné? Sme dohodnutí. Ľudia. Keď nebudem chcieť kúkať, tak škoda. Tak ľudia, už nasadáme do auta, asi nie. Keby niečo, keby ste pošli vyprávať, tak to je kamarát, on tiež natáča na YouTube. Počkaj. Keď ho chcete podporiť, tak on sa volá Medzera Derek a možno by ste ho veľmi podporili. Ale, počkaj, Alexko, povedz im tam, že nech tam napíšu ešte GTA, lebo inak im to tam nenajde. Musíte si dať všetko malý, Medzera Derek. Nie všetko malým. P a T veľkým, Alexko. Nie, prepáčte, Patrik, vypašte P veľké, je veľké a 3, to je tiež veľké. Ale P je veľké a T je veľké. Dobre. A ja, viete, ja som začal a mám iba, ťažko sa prehovorí, ale mám prehovorať. Alexko, ale však ty si mal kedysi kanál a ty si ho vymazal a vlastne prečo? Ja som si ho nevymazal, neho ľudia zarekovali. Aha. Dobre. Tak ja by som mohol o tom, a ja som sa aj rozhodol povedal čas, že si tam mám to 10. Tu som. Tak, poďme. Tak spomalene som to povedal. Prepáčte, vaše to padlo. A keď ma nepočujete, tak pardon ľudia, My sa iba sústredíme. ale trochu som aj ďalej. Dobre, tu zastavíme, Počkaj. vystupujeme, ideme sa pozrieť, že aké tam predávajú zbranie. Samé pumpy, náboje do pumpy. Takto nič, takto Tak sebou. už prestávam natáčať od teraz. A prečo, Alexko? Už som im natočil 12 videí, to im stačí. Dobre. Tak, ešte natáčame. Môj kamarát už prestal natáčať, to nevadí. Už povedzím, že som natáčal 12 videí. Lebo on už natáčal 12 videí a niekto tu reportuje niekoho. Len tak to poviem, musíme zapíkať. Ale ja neviem, kde to. Pravdu. Som tu. Nasledaj. A prečo nenasadáš? Tak. Ľudia, prosím vás, nerušte toto video. Pozerajte, prosím vás, až do konca. My kvôli vám natáčame. Áno, kvôli vám natáčame. To povedal môj kamarát, aby ste sa mohli zabaviť. Dobre. Ja že tu idem snajpiť, tak predsa ale nie je snajperka, ale to je no. Keď chcete... Mám tam bejsbolku, bro. Ja som odvážny a ja ich idem vyplatiť do sejfu. Je tu aj snajperka, tu si rád zoberiem. Ne, mňa nokli. Safe. No, tak paráda.
Ja na tú zlatú snajperku, o tu nesmiem prísť. Ne. Alexko, počujeme sa? Uvidím, že nevyprávam dávam, že nech niečo nepíču, lebo ja trehám. On preto môj kamarát ani moc nevypráva, lebo on tryhardí, viete? A uvidíme, že kto tu je viac. Buď Slovákov, keď sú tu Slováci, tak dajte odber. A keď sú tu Češi, tak dajte like a odber. OK? Rozumeno? A napíšte ešte potom do komentára. Ešte napíšte obidvaja. Lebo my sme Slováci. Že kamarát? Tak toto je asi všetko, tak dúfam, že sa vám to páčilo, tak ahojte ľudia. Alexko, pozdrav. Čau. Dobre, tak ahojte.